Kdykoliv zapnu YouTube a jakýkoliv youtuber, streamer, influencer si koupí nový auto, tak to na mě hned vyskočí na For You page. Mega dlouho jsem neslyšel o Smilovi, každopádně pořídil si nový auto a hned to na mě vyskočilo. Asi abych společně s váma zase v dalším reakčním videjku záviděl, ale taky samozřejmě mě to baví na to koukat, protože můžu pak díky tomu třeba až budu vybírat své auto, zase se něčemu vyvarovat a podobně, tak se na to pojďme společně vrknout, palec nahoru, odběr zvonec, každý den stream na Kiku a jdem se podívat na Smilovo nový auto. Víte vás pri ďalšom videu, tentokrát to je také netradičnejšie videjko, jak sa hovorí, jediné svojho druhu na tomto kanáli, ale povedal som si, že konečne sa... Hej, doufám, že taky někdy natočím taký video, že jsem si koupil svoje nový auto. Mohl bych vám natočit video o tom starém autě, co? Chtěl byste? Napište do komentářů. K tomu dokopem, lebo ste viacerí napísali, že Smilo, však ty si zaobstaral nové vozidlo a ešte stále si nám ho nenatočil. Tak konečne po 2 mesiacoch som sa k tomu dokopal. Asi ukážem vám to rovno, nemusíme zdržovať. Jedná sa o Škoda Kamiq vo verzii Monte Carlo, čiže v tej športovej výbave. Ty krásno, mají všichni youtubeři nový káry, nový auta. A pak já, dvojková oktávka, pracovní auto. Komplet čierne. Monte Carlo výbava, čo robí, je, že pridáva... Ale je to pěkný. Akorát tady ty škodovácký kola, tak ty se mi vůbec nelíbí, nevím proč, ale viděl jsem je hodně i na oktávkách a tak, a tady ty se mi mega nelíbí. Také plastové čierne lakované prvky do toho auta, plus nevšímajte si tú špinavú strechu, prečo som to auto umýval a vidíte, zima proste moc nepraje autu, plus panoráma. Je to konkrétne, je to jazdenka samozrejme, nové to není, je to ročník, sa mi zdá, že 21. Ročník 21, oši, 5 let starý auto. Já mám teďkon, myslím, že 15 let starý auto a předtím jsem měl 20, to mi ještě stojí na zahradě, na to se můžeme taky podívat, kdybyste chtěli. To bude na 18-palcových Monte Carlo kolesách, alebo inak povedané športových. Je to najvyššia motorizácia, 7-stupňový automat, 110 kW, čiže nejakých 150 koní približne. Mám toto auto už asi približne nejaké 2-3 mesiace, už som na ňom stihol najazdiť nejak približne skoro 5000 km. Ale to je dobrý auto, kámo, to bych si úplně představil i já takovýho auto. Do kufru bych mohl dát sofinku, na nějaký výletíček, takový trošku SUVčko, dost místa. Jakože můj úplně dream, co bych někdy chtěl mít v garáži, tak je mít nějaký takovýhle auto, který bych měl jako takový daily a prostě mohl bych tam vozit pejsky a tak. A pak mít M3 Bavoráka, ale na to zatím nemám, no, takže musíte hodně koukat na videjka. Takže už asi aj viem, aké sú jeho neduhy, jeho výhody, neduhy. Sa mi strašne páčia ešte stmavené zadné okná, súkromie. Ešte vám ho ukážeme takto zozadu, strašne sa mi páčia tie full ledkové svetla, ktoré sú na tomto aute. Dynamické smerovky a nie sú tu matrixy, takže žiadne vyrezávanie, bohužiaľ, ale to mi nevadí, popravde veľmi. Strašne sa mi páčia tie smerovky, ja ich musím ukázať. Takto auto bliká vpredu a takisto bliká aj vzadu samozrejme. Dobre, to som ukázal. Taká blbosť, prostě tak ma nadchne neskutočné. Takže jako som spomínal... Jsou taky dobrý věci, dokud se něco nepodělá, jo, protože hoši třeba tady to zrcátko, tak si myslím, že bude stát tak 25 000, možná 30 000. Protože to bude mít všechno, to bude vyhřívaný, sklápěcí, s blinkrem, to má prostě všechno, takže je to krásný, dokud se tam něco nepodělá, ale jak se říká, když máš na opičku, musíš mít na banány, takže s tím prostě musíš počítat, když si pořizuješ takový auto. Auto mám z druhej ruky, je to jazdené auto, teraz mám na ňom približne nejakých 70 000. Zase nie som ľudia nejaký autičkár, takže v tomto videu môžu byť aj nejaké, jak sa hovorí, chyby. Ako mám rád auta, ale zase odborník úplne nie som do tých aut. Ale snažím sa vám samozrejme ukázať to, čo momentálne vlastním. Môžeme sa ísť pozrieť dovnútra. Takže takto vyzerá ako ten športový interiér. Ako som povedal, je to tá najvyššia výbava Monte Carlo. Jediné, čo sa mi trošku nepáči, sú tie samozrejme tie sedačky, ale samozrejme ja som si... A mne sa zrovna líbí, jej! Ja velice zvykol, už sa mi aj celkom páčia športové sedačky, ktoré vážne vás udržia v tom sedadle. A keď to nie je úplne že najšportovejšie auto, ale sedačky na to má prispôsobené, že môžem jazdiť pomaly Formulu 1. Fú, jaká je zima, sa to zatvorím radšej. Ta panorama je hustá, to jsem nikdy neměl v žádném autě. Máme Monte Carlo je samozrejme aj tento trojramenný kožený volant Monte Carlo, ktorý je už trošku tiež špinavý. Mám ešte klasické budíky, nemám virtual cockpit, čo je na jednu stranu aj dobre, lebo sa mi páči, ako ten budík samozrejme ukazuje rýchlosť hore dole, že nie je to také jak digitálne. Má to taký ten svoj, taký ten feeling. Plus Oni to teď hodně dělají, že ten infotainment se promítá jakoby tady nahoru, takhle na tu spodní část toho skla. Tu tento neviem koľko palcový displej, je to základný displej, ktorý v príplatkovej výbave ešte sa dal trošku zväčšiť, ale tento je úplne že dostačujúci na všetko. Samozrejme dvojzónová klíma, klasika, automat, dokonca aj padlové radenie pod volantom, takže sa môže... K tomu automatu, hoši, normálně
Já jsem vždycky byl největší hater automatu, ale fakt největší. Normálně já jsem si říkal, v životě si nekoupím automat, však to je hrozný, ani si nezadařadíš, nepodřadíš nic. A od té doby, co jsem měl své první automat auto, tak já už bych nechtěl nic jiného na nějaký dlouhodobý ježdění, na nějaký daily, to je prostě banger. Stojíš v koloně, jenom si pouštíš a šlapeš na brzdu, nic neřešíš, furt tam neřadíš 1, 2, 3, 1, 2, 3, pořád dokola. Jakože je to fakt mega praktický a je to úplně hrozně uvolňující, když nemusíš furt řadit. Samozřejmě, když máš jakože nějakou víkendovku, tak tam to řazení je super, ale na daily autě je prostě automat fakt pecka. Doporučuji všem. Na takého Maxa Verstappena. Ako vidíte, tak nado mnou je už aj panoráma, ktorá, no neviem ako to je vidno na kamere, ale z môjho samozrejme predného sedadla tak moc nevidím z panorámy, ale moji spolujazdci vzadu si to podľa mňa môžu pekne užiť. Na jednu stranu je veľmi dobré, že to je tá panoráma, lebo interiér je úplne komplet celý čierny, iba vážne to sú iba také tie červené prvky, ktorých je tu veľmi málo. Keď tá panoráma je stiahnutá, tak je tu normálne, že tma. Človek si normálne myslí, že je v nejakej súkromnej izbe alebo jednoducho v nejakej svojej kancelárii a nikto dovnútra nevidí. Ešte čo je super, je to ešte klasická ručná brzda. Teď už je to mechanická, elektrický. takže paradzína. Čo sa týka výbavy, tak samozrejme má to tie všetky klasické veci, ktoré to potrebuje mať, plus z asistentov to má skoro všetky asistenty. Dobre, musím naštartovať. Takže takto. Naštartované, minus 2 vonku. Takže z asistentov tu máme sledovanie mŕtvého uhla, máme adaptívny tempomat, máme držanie v jazdných pruhoch, máme núdzové brzdenie. Nie sú to všetky... Kámo, já tomu adaptativnímu tempomatu vůbec nevěřím. Já už jsem byl z pár automa, který to mají a já furt tomu nemůžu věřit. Nevím proč, ale jestli je to nějaký zlozvyk, ale jsem zvědavý, jestli si jednou koupím auto, kde to budu mít a budu s tím jezdit fakt jako daily, ne že ho budu mít půjčený, tak jestli si na to někdy zvyknu, protože já normálně furt tomu nevěřím. Asistenty chýba tu rozpoznávanie únavy vodiča plus rozpoznávanie značiek, čož by akurát nevadí, lebo to sú akurát dva asistenty, ktoré nie sú nejaké, ktoré by som potreboval velice. A spokojne si môžeme zatiahnuť tú panorámu. Takto sa zaťahuje pomaličky, čo je blbé, že sa zaťahuje z môjho vodičovho sedadla a nie zo zadu, ale tak ja už som si na to zvykol a už to berem ako súčasť. Vidíte to, ako zrazu toto trošku stmavlo, síce asi kamera trošku zosvetľuje. Motor vypneme. Ďalej z výbavy samozrejme tu je bezkľúčové odomýkanie, zamykanie. Máme tu elektrický kufor. Čože super, že ešte pod podlahou máme ešte dojazdovú rezervu, dokonca tu máme aj kompresor. Čož mi trošku vadí na tomto kufri je to, že to osvetlenie tohto kufra je úplne že mizerné. Je tu jediné, čo tu je toto maličké svetielko, ktoré tu bojuje o život s tým, aby to v noci osvietilo tento celý priestor. Nie je to najväčší kufor, ale... ale... že to nedali i na druhou stranu, aspoň to světýlko, co? Že prostě... Také jedno mini světýlko. Samozrejme, mne úplne bohate stačí. Dobre, tak zase zatvoríme. Ešte si môžeme sadnúť takto tu dozadu. Kokos, ja som... Jsem si myslel, že takový auto, prostě 5 let starý nebo 4 roky starý, takže už bude mít i to, jak tam přejdeš nohou a otevře ti to kufr. Ja som vo svojom aute ani vzadu skoro ani nesedel. A tu sa dobre sedí, pohodlne. Plus tu máme ešte takúto krásnu laťkovú opierku stredovú, ktorá, keď sa budem nudiť, tak a zrazu Škodovka dá autopilot režim do tohto auta, tak sa tu takto fajne sa to oprem a budem sledovať cestu. Že mám tu pomerne veľa miesta nad hlavou ešte. No, to je dosť dôležité. A dosť zaujímavé vyzerajú tie športové sedačky odtiaľto zozadu. Také vážne, také hrubé, kokos mi to príde, ako keby to, ja neviem, vážilo 300 kg pomaly. Ale aspoň ma nikto nevidí, že som teraz vzadu. Inak toto video vôbec nemám pripravené, to idem úplne že freestyle, takže asi aj takto aj Taký videá sú najlepší. Ale tak chcel som vám natočiť to videjko o tomto aute. Jedna z nevýhod tohto auta je to samozrejme, že keď naštartujem, tak mi vôbec neukazuje auto, že či svietim. Jediný spôsob, ako to zistím, je, že sa tu proste pozriem dole na toto kolečko a zistím, že ako svietim. Niekedy je to metúce, lebo niekedy neviem, že či svietim dostatočne, niekedy, no chápete, je to také všelijaké, ale ja už som si na to zvykol, plus ešte tu máme... A tak to se dělá automaticky, ne? Prostě to necháš furt zaplý, když chcípneš, samo to zhasne, když nastartuješ samo to prostě se rozsvítí a pak jedě pouštíš dálkový, po případě nějaký mlhovky, že jo, když je mlha. To je normálka, ne? Nebo to funguje u některých aut jinak? Hlasového asistenta, ktorého som asi v živote nezapol, máme tu vyhrievanie volantu, dokonca má tu trúbu, bezdrotové nabíjanie mobilu ešte tu je, ktoré nenabíja moc dobre. Skôr je to také dobre na udržiavanie baterky v telefóne, ako niečo nabije, ale není to nič moc. Je to skôr dobre, keď mám... Ono to nemůže podle mě nabíjet nějak extrémně moc, skoro takhle v autě, kvůli tomu, aby se to nepřehřívalo.
si myslím já to bezdrátový nabíjení, protože to je takový to, jak tam hodíš telefon takhle a ono ti to automaticky nabíjí, ale myslím si, že to nemůže nabíjet právě moc rychle, aby se nepřehříval buď ten telefon nebo to nabíjení, jakože. Pripojený bezdrátovo telefón do CarPlayu, čiže vlastne ja si môžem zapnúť tu na Waze a môžem si dobíjať telefón bezdrátovo. No problémo, telefón sa nevybije. Jedna ďalšia nevýhoda, čo sa mi trošku nepáči na toto vozidle, sú jeho predné senzory, ako rýchlo nabiehávajú. Tie senzory v tomto aute fungujú tak, že oni nabiehávajú automaticky. Automaticky auto rozpoznáva, že idete parkovať, tak jednoducho potom zrazu vám naskočí ten panel s tými senzormi vpredu. Lenže niekedy je moc spomalený a niekedy už mám pomaly zaparkované, až vtedy mi hodí tú voľbu toho parkovacieho asistenta. Podľa mňa asi manuálne sa to určite dá nejako zapnúť dopredu, ale hovorím, že ten automat nie je moc niekedy šikovný. Šikovný je vtedy samozrejme, keď už začnem cúvať, vtedy automaticky vyhodí všetky senzory, automat hneď, takže aspoň, takže dá sa to v podstate tak spraviť, že môžete jasný, hneď začať že když parkuješ popředu, tak ty senzory jsou zpomalený, až když začneš parkovat. Chápu. a hneď už mám k dispozícii aj predné senzory. Jedna z tých výhod je, čo som vážne donedávna iba objavil, je napríklad, že keď si dám samozrejme spiatočku, tak mi ukáže parkovaciu kameru. Zistil som, že okrem senzorov vzadu, mám tu ešte senzory, ktoré mi sledujú mŕtve uhly, ale nie mŕtve uhly, ktoré sú v späťakoch, ale mŕtve uhly pri vyparkovávaní, čo sú tieto dve dlhé čiary čierne vedľa toho auta. Čiže vlastne, keď napríklad vycúvam z nejakého parkovacieho miesta, tak auto sleduje ešte mŕtve uhly za ďalšími autami, či tam náhodou sa niečo nenachádza a auto ma vie krásne upozorniť, že pozor, niečo tam je. To dneska už ty auta umí fakt petelice. Jak já mám nejradši, když to nikde na mě nemluví, nepípá, nic nedělá a prostě jedu si, parkuju si tak, jak potřebuju. Já tam dám asistenty žádný, ale jako je to hustý, no, co už to dneska všechno umí. Čak ono, i když třeba ti vběhne někdo před auto a tak a máš tam ty asistenty, tak ti to samo zabrzdí. Samozrejme klasická statická parkovacia kamera, nie sú tu dynamické čiary, není tu ani vyhrievané predné okno, fúkar vpredu je, takže tiež zatiaľ mi to nevadí popravde. Ešte dokonca viem si otvoriť kufor zozadu. Wow! Teraz to musím zatvoriť, lebo zatvoriť sa nedá z vodičového miesta. Jo, tak to jsem přesně čekal, no, můžeš si to otevřít a nesmíš to... A to třeba nechápu, proč to neudělají prostě, tak když už je tam tlačítko na otevření, proč tam není tady to stejný tlačítko vyvedený, i na to zavření přece. Dobre, má to super spolíbené. Jestli je to kvůli nějaký bezpečnosti. Režimy, keďže je to automat, dokáže to ísť iba na 2 válce, keďže to je 4-valec. Tieto režimy sa zapínajú automaticky, ja ich neovládam, plus a toto auto disponuje tzv. Ako keby takým plachtením, v podstate jeho zotrvačnosť, alebo neviem jak tam nazvať, je oveľa dlhšia ako pri nejakých normálnych autách, čiže vlastne on ako keby šetrí palivo iba tým, že iba tak plachtí po vozovke, čiže v podstate nemusím ani stlačať plyn nič a proste auto iba ide, využíva, neviem ako funguje tá prevodovka, ale týmto spôsobom tiež šetrí palivo a plus aj to auto nie je úplne, že nejaké, jak sa hovorí, také žravé. V zime to auto trošku žere viacej ako som očakával. Jako já jsem tam viděl spotřebu 8,1, takže moc to asi neplachtí, anebo má Smajlo těžkou nohu. Kával, ako to je pravda, ale keď bolo teplé počasie ešte v oktobri, keď som to auto zakúpil, tak som sa kľudne v meste som sa vedel dostať pod 7 litrov. Inakšie teraz v zime mám takú spotrebu okolo 7,5, asi približne 8, niekedy vyskočí, samozrejme záleží od štýlu jazdy. Plus ešte sa tu nachádza aj ambientné osvetlenie, ktoré je tu pozdĺž tejto palubovky, ale nie je akože nejaké že moc extrémne, že výrazné, je to vážne iba také jemnučké svetlo, aj keď to je na fullke nastavené. A asi to je všetko, čo som chcel povedať. Toto je môj Monte Carlo Škoda Kamiq, škodovka v športovej výbave, v tej najvyššej podstate výbave, aké sa dalo získať toto auto vtedy. Nie som nejaký autíčkár, toto je moje prvé video. Jakože čumím, že si koupil něco takového, protože málo youtuberů, málo streamerů si koupí něco takového. Každý chce prostě takový ten flex na Instagram, že jo, a tak. A tady to bych řekl, že je docela i praktický auto. Aute, takže samozrejme musíte to brať trošku s rezervou. Takže môžete mi kľudne napísať do komentárov, čo si myslíte o tom aute. Zatiaľ jazdí spoľahlivo. Dúfam, že aj bude. Ešte stále je v záruke nejaký ten mesiac, takže ešte keby náhodou sa niečo pokazilo, tak ho ešte môžem zreklamovať. Snad se nic nepokazí, tak hodně šťastných a bezpečných kilometrů, Smajlo. Hoďte palec nahoru, nezapomeňte odběr, nezapomeňte zvoneček. Vidíme se u další reakce nebo na Kiku a zatím čus!